Tento rok som dal aj gól, minulý som bol taký obrannejší, ja som väčšinou aj v živote viac obranca než útočník, ale dneska som ho tam šupol, teda po nejaké snahe a je to super, je to vždy super, keď sa to robí nezišne a pre decka. Ja som mal cestu, je to, takže rád som bol, že som sa zastavil, že mi to vyšlo a dúfam, že vám to pôjde aj naďalej takto dobre. Vieš, pre decka to robí, to má vždy zmysel a každý interpret by si mal nájsť, vymedziť istý čas v, v, vo svojom kalendári na to, aby robil aj takéto akcie.